Takže ahoj ľudia, ja vás vítam u druhého vlogu. Tentokrát som tu sám a moja druhá hláška. Jablíčko! Jablíčko, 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 jablíčko. Je to môj kamarát. Jak sa? Jak sa drží? Fajn? Natoč ďalší vlog vonku. Ale ja viem kedy? Jablíčko? Zítra. Nemám čas. Pozítra. Taky nemám čas. Víš co, jablíčko? Sem tě. Počkejte. Tady jablíčko. Tady jablíčko. Haha. No takže, nenapísali ste mi, čo chcete do druhého vlogu, takže ideme sa baviť o šťúchanie na Facebooku. Takže šťúchanie na Facebooku je v podstate niečo ako facebookový sex. Ak to poviem, facebookový sex. A sexuálne stretnutia, akože niekto vám napíše na Facebooku, že ahoj Jank, chcem, aby si ku mne prišiel. Vy tam dojdete. A potom, ten, ktorý vám to napísal, vás nakope do ryti, lebo vás nepozná. Takže, Facebook, kto má Facebook, radšej nope. Ďalej. Na Facebooku vám môžu čorchovať prachy, takže na to si dávajte bacha. Ešte jedna vec v Facebooku. Sú tam sami idioti. Okrem Guga, Menta, Minecraftáka a čo ja viem ešte nejakých let's playerov. Ja nemám Facebook. Ja osobne, mal som, ale už nemám. Nechcel. Teraz mám Skype. Hovoril som, že nie tak často budem natáčať hry, ale vidíte, už tam mám nejaké, počkaj. 1, 2, 3, 4 videá z hier. A jedno úplne na nič. Volá sa Trespasser. To si nekúknite. Radím vám, to si nekúknite. A budete vidieť obrazovku iba tam v rohu. Počkaj. Takto v rohu budete iba vidieť na počítači. Takže to si nekúkajte. No, ku tomu Facebooku. Šťúchanie na Facebooku je ten sex, čo som vám hovoril. Mojho kamoša, mojho druhého kamoša, mojho tretieho kamoša, mojho štvrtého kamoša, už, počkaj, jeden chalán a 3 baby šťúchali. Povedzte mi, je toto normálne? Ten chalán, vidíte, samozrejme teplý. Povedzte mi, napíšte mi do komentárov, je toto normálne? Asi ne, co? Nenen. Bitch. Je tu zasa so mnou pán Jablíčko. Ja si myslím, že Facebook je dobrý. Není. Pane Jablíčko, když si to myslíte, jste prostý idiot. No nejsem. Ale jsi. Tak co? To je. Daj si späť Facebook. V žiadnom prípade. Seru tě, Jablíčko. Víš o tom? Papa. Baja. Takže to šťúchanie na Facebooku je sex. To ste pochopili. Ale nie taký sex, akože dojde chalán, baba a bum bum bum. Ale mám tu sexy tričko. To som nechcel povedať. Takže
To stretnutie na Facebooku som vám povedal a je to úplne na hovno. Poradím vám. Nikdy, kto vám bude písať. Nikdy. Ku nemu nechoďte. Lebo viete, kde býva. Nemáte jeho adresu, takže to je na hovno. Samozrejme, keď to je niekto váš známy. A chcel som vám povedať. Tešte sa, že tretí vlog bude na Veľkú noc, čo je na budúci týždeň vo štvrtok. Bude vlog tretí a možno v stredu, kto neví. A tam bude už aj babka. A možno aj dedo, keď bude chcieť. Takže to by bolo k dnešnému vlogu všetko. Ďakujem, že ste sa pozreli. A ešte vás pozdraví môj milovaný kámoš, pán Jablíčko. Ahojte, idioti. To bol príspevok od pána Jablíčku. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, dajte like, keď sa vám nepáčilo, dajte dislike a prosím odbery. Prosím hlavne odbery. Takže